vami. Chceme vás pozvať na náš koncert 13. apríla do MMC klubu, keď chcete vidieť 8 hrajúcich chlapov na jednom pódiu a baviacich sa, tak je to ideálna príležitosť. Dámy, čo sledujete ženský web, 13. apríla, tešíme sa na vás, bude to parádny žúr a sľubujem vám, bude aj dámska volenka.